Z horúcej Austrálie vám, vážení Slováci, doma prajem príjemný zimný deň. Som Peter Kováč starší a vediem slovenskú časť našej agentúry. Moje sídlo je v Nitre. Už 6 alebo 7 rokov pravidelne každý rok v januári, vo februári pôsobím v Sydney. Navštevujeme jednotlivé školy, či už jazykové alebo odborné kolídže. S tými školami, s ktorými máme dlhodobú spoluprácu a aj v uplynulom roku naša spolupráca bola prospešná pre obidve strany, zmluvy naďalej predĺžujeme a pokiaľ sme sa v priebehu roka dozvedeli o nejakých nových školách, ktoré vytvorili optimálne alebo výhodné podmienky pre našu slovenskú a českú klientelu, tak sa snažíme podpísať nové zmluvy. V oboch prípadoch sa snažíme vytvoriť pre vás, pre našich klientov, čo najoptimálnejšie podmienky. Túto činnosť vykonávam už 16 rokov. Pokiaľ máte záujem o študijný pobyt v Austrálii alebo na Novom Zélande, na základe dlhoročných skúseností doporučujem vám osobné stretnutie, najlepšie u mňa v Nitre v kancelárii, kde si povieme všetko o Austrálii, o školách, o živote v Austrálii vôbec. Vyberieme pre vás najpriateľnejšie školy, urobíme si kalkuláciu nákladov, odovzdám vám zoznam dokladov potrebných ku žiadosti o vízam a vy sa na základe toho rozhodnete definitívne, či do Austrálii pôjdete alebo nepôjdete. Pokiaľ ste sa definitívne rozhodli nás kontaktovať, nájdete všetky kontakty na nás na našej webovej stránke. Pokiaľ by sa vám nepodarilo spojiť so mnou, v Nitre v kancelárii pracuje Danka, pracuje už 2 roky, takže vám k úplnej spokojnosti zodpovie všetky otázky, takisto ako by ste sa rozprávali so mnou. Na Slovensku vám pomôžeme teda vybrať školy, vybaviť vízum. Kvôli komplexnosti služieb zabezpečujeme aj letenky, ďalšie poistenie. Spolu s kanceláriou Sydney vám zabezpečíme bývanie a v pohode môžete odletieť do Austrálie za svojím snom.